Posledná minúta do štartu, letzte minúte. Auto s konštrukciou tentokrát čaká v tom oblúku smerom na Ostravu, teda vľavo. Štart bude približne na úrovni dištančného medzníka, to je ten červeno-bielý terčík na začiatku cieľovej rovinky. Po nej ešte 2 kompletné okruhy pred koňmi. Auto už je v pohybe. Sedmička aktérov sa blíži k méte. Bol štartovaný športový vrchol dnešného popoludnia, cena obce Bravatice na 2140 metrov, 25 000 korún. Inaccessible Group má ambíciu zvonka sa prederať dopredu, lenže v tejto fáze dostihov hneď po vstupe je zatiaľ proti Andreas Gainiader so Sirom Gustavom a skúsený nemecký host ide na prvú priebežnú pozíciu. V úvodnom zo 4 oblúkov teraz Sir Gustav pred Inaccessible Groupom, na tretej priečke potom zvnútra v tzv. Mŕtvej stope Moria Boko, za ňou nasleduje Leroy ako špecialista na Bravantice, ďalej potom favorizovaná Havings Be My Lady Robert Plečacher dnes už raz takto zozadu zvíťazil. Teraz dokonca pred Havings Be My Lady v tejto utriasacej fáze dosť vidie ešte aj Čilák Fener ako import z Maďarska. Osamotej na priebežnej poslednej pozícii, približne 5-6 ložok za favoritkou Havings Be My Lady napreduje Mertur. Ale stále má relatívne dosť času na to, aby zmazal toto manko, samozrejme, ak bude mať dostatok síl. Koniec prvej kontrarovinky, vpredu sa to nemení. Stále je tam Sir Gustav s Andreasom Gainiaderom pre štál Tamara na druhú priečku. Už sa pomaličky vyváža Moria Boko na priebežnej tretej, Inaccessible Group na štvrtej, Havings Be My Lady, takže Robert Plečacher predsa len po prvom kolečku na jeho záver zbystril pozornosť a už favoritku dostal na druhý vozík druhou stopou, čo býva považované za absolútne optimálnu pozíciu. Po prvom okruhu stále Sir Gustav diktuje tempo pre štál Tamara navigovaný Andreasom Gainiaderom, svojím trénerom na druhej priebežnej pozícii, potom Moria Boko na tretej, tzv. Mŕtvej stope napreduje Inaccessible Group s Inžikom Klabenšalkom na štvrtom mieste, favoritka Havings Be My Lady, za ňou potom zakrytie druhou stopou Čilák PNR, nasleduje potom ambicioznom vstupe Leroy V, ktorý je priebežne predposledný a stále bez kontaktu Mertur, ktorý je mimo zorného uhla. Predposledný tretí zo 4 oblúkov, stále je to Sir Gustav, sledovaný Moria Boko a na tretej priebežnej pozícii Inaccessible Group, ale skôr s priestorom na posun favoritka Havings Be My Lady. Uvidíme, či príde útok Roberta Plečachra už v tejto fáze dostihov. Inaccessible Group sa prepadá na dĺžku a pol, na osamotené 4. miesto, za ním potom Čilák Fener a ešte Leroy V, ktorému tieto dostihy zatiaľ nevychádzajú. Naopak Moria Boko má ambíciu ísť na úroveň Sir Gustav, ale Nemci sú tam na 2. a 3. pozícii, najmä favoritka týchto dostihov Havings Be My Lady. Stále hrozí, táto trojica sa odputala od zvyšku pola vedeného Čilák Fener a ďalej potom Inaccessible Group, ktorý ide po svoje tempo. Leroy V stále je zapojený do dostihov. Moria Boko preberá vedenie a vidíme tam galopádu Sir Gustava, ktorý sa odsvalal mimo dostihí, takže to vyzerá na súboj dvojice Moria Boko a z vonkajšej strany Havings Be My Lady ako favoritka, ešte tam naprehľa Čilák PNR, ale v tejto chvíli bez výraznejšieho pobadania Havings Be My Lady prechádza do vedenia, zvyšuje svoj náskok a završuje hat-trick na českých hypodromoch. Havings Be My Lady zrejme pred Leroyom V alebo z vnútornej strany Moria Boko, medzi nimi potom Čilák PNR, v kontakte ešte aj Inaccessible Group. Po tej galopáde už len dokončil Sir Gustav, ktorý bol aktívny v priebehu dostihov a mimo nich zostal najväčší outsider Mertur. V priestore cieľa už sa pomaličky schyluje k slávnostnému ceremoniálu odovzdávania kokardy a čestných cien víťaznému tímu. Ešte raz opakujem základné koordináty. Víťazkou sa stala nemecká hostka Havings Be My Lady so švédskym pôvodom, 5-ročná hneďka po SJS Caviars zo Sisi Jean Boko. Reprezentuje
Štál SPA a jej trénerom a zároveň vodičom je Robert Plečach. Čestné ceny víťazom odovzdáva zástupkyňa obce Bravantice na dnešnom klusáckom podujatí pani Lenka Kadulová. Ďakujeme a ďakujeme aj obci Bravantice za trvalú podporu klusáckej odnožetostiového športu.